Toto je naozaj, že špičkový slovenský someliér piva, ktorý momentálne žije v Čechách a volá sa Robert Demeter. Pivo, no vidíš, že pivo moje biela žlka. Trošičku skôr, keby to prišlo, biela žlka, ste tam. Je. Robert, degustátor piva v Čechách, to má opodstatnenie, lebo tam je toho piva naozaj veľmi, veľmi veľa. Tam si rezané pivo a na tom je veľa. Aj pena, už sú tri. Vy ste ako prišli na to, že pivo je tá cesta, ktorou vy chcete ísť? Keď som pred 15 rokmi prišiel do Prahy. Ja som ináč východňar ako Poleno, Michal, zo Starej Ľubovne. Mm-hmm. Ako žiadne a tam také, sa že to... v Starej Ľubovni nie, sa páli. Áno, samozrejme. A mal som takého dobrého, akože vtedy som si myslel priateľa, ktorý otváral v Prahe slovenskú reštauráciu. A povedal, tak príď ku mne, ja ti samozrejme všetko urobím, zaplatím, dám ti, čo si povieš, bude to super. Ako to dopadne, keď pracujete pre Slováka väčšinou v zahraničí, nedostanete nič. Takže po 3 mesiacoch otvárala sa v Prahe prvá pivná špeciálka a tam som nastúpil ako manažer a tam to celé s tým pivom začalo, lebo vlastne to mali majitelia, ktorí stavajú pivovary. A prišli sme do toho, a vy ste aj ten, ktorý radí ľuďom, teda prechutnáva piva, aké sú, ale aj ich darček, párujete k jedlu? Darček. Ja som človek, ktorý k jedlu presne páruje pivo, to asi posledných 5 rokov je moja špecializácia, vyloženie, že robím párovanie piva s jedlom. A posledných 9 rokov vinujem čisto iba belgické pivo, lebo aj keď žijem v Čechách, tak pre mňa Belgicko, čo sa týka piva, je top krajina. A chodia za vami aj známejší ľudia? Chodia za mnou aj známejší ľudia, aj stretávam sa s nimi, aj degustujem s nimi, aj zážitky si rozprávam. A tak to ide ďalej. Ako tak. Takže vy ste taká celebritka, nie? Taká o, ne, cez pivo. Ja neviem, ako presne si povedal, že ja som taký clown. Kedy je dobré pivo? Dobré pivo je vtedy, keď na ňom strašne rýchlo nepadá pena. Druhá vec, keď príde do klasickej niekde, obyčajne proste, kde netočia veľmi špeciálne pivá, tak vám prezradím taký akože trik. Veľmi nevkusne to vyzerá, ale podľa toho zistíte, či to je dobrá reštaurácia. Do vlastného piva si namočíte ukazovák, trošku si vyrnete rukav a potriete si hánky. A privoniate si, vo chvíli, keď v tom cítite železo, tak nemajú vysanitované trúbky, už tam v živote nechoďte. Kou. Takže kou. Áno. No a čo sa týka obecne piva, pivo je proste vec, s ktorou môžete robiť divy od varenia, cez degustáciu, cez párovanie, cez pleťové masky, cez šampóny, proste všetko to, čo robili. Z kúpele a tak ano, ďalej. Áno, presne. O Belgičanoch sa hovorí, že majú výborné pivo, o Čechoch sa hovorí, že majú ano. Výborné pivo. Máme výborné pivo aj na Slovensku? Máme určite. Nebudeme menovať, len nie, chcem vedieť teda, že... Máme, počítam teraz a keď som sa pozeral, tak momentálne máme 44 pivovarov, 3 sa teraz dootvorili. A minimálne 25 je mikropivovarov a minimálne 17 má fantastické piva. Tak môžeme byť hrdí. A môžeme byť hrdí, určite. Ďakujem veľmi pekne. Robert Demeter je pivný somelier.